Takže čaute ľudia, vítam vás v tejto novej hre, je z Robloxu, volá sa Hitch a Hike, keby ste si ju chceli zahrať, odkaz máte v popisku. A asi môžeme začať, tu máme tabuľku, tu máme zbraň, tak ja si idem zastaviť nejaké to auto. Ježiši. Hej, asi. Dobre. Môžeme. Nevyzerajú moc. Tak uvidíme, kde sa až dostaneme. Nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa na budúce. Tu kde ma vyhodili? To nemyslí vážne. Tak čo teraz? Asi budem musieť zastaviť nové auto. Stop! Ty vole! Ty vole, rýchlo, to sú poliši. To si robíš srandu, on ide po mne. Ty vole! No dožij ti tam. Pomoc? Hneď takto zo začiatku ma chytila polícia, asi som skončil, tak vidím. Aha, jau. Jau. Poď si sem, ja ťa cez stenu zbijem. Bum. V lockpickovaní som najlepší. Čo? Tak si tu zoberiem ammo. Ty vole. Tak teraz si mŕtvy. Refill. Headshot. Čo to je za hudbu? Ježiši, to bolo krivé. Ježiš, trošku sa to laguje. Prepáčte za to, že sa to laguje. Mám slabý procesor, ja viem. Čo tu máme ďalej? Bloxikola, berem. Ďalej, tu je čo? Čo je toto? Stopka. Chci sa dotriskať? Yes. Dobre. Tuto máme... Toto sa nám bude hodiť. Ďalej, to asi všetko. Toto asi je všetko. Dobre, rýchlo. Dobre. Asi môžeme ísť tak rýchlo, kým príde, tak rýchlo niekoho stopnem. Tak... Stop! Dobre. Peekaboo. Dobre. Ježiš. Môžeme ísť. Speed limit nekonečne. Fúha. To sme asi v Nemecku, tak vidím. Ty vole, to čo tam je? To sme nejako šek. OK, čus. Upgrade, jestli chcem upgrade. Čo? Ty vole. Rýchlo. Pizza. Ty vole. Neviem. Čo? Na to sa dosadím. Vyzerá, že to... Vyzeráš na to, že tak kde ideme. Zase je to tam, ty vole. Žiadaj... Nie. Polícia. Nie, stop. Dobre, ja sa bojím, že na mňa vyskočí nejaký jumpscare. Hitchhiker. Čo mi ublížiš?
Ty vole. Ty vole. Ja som krivý. What? Kde zmizol? Čo chceš, kámo? What the fuck? Ešte. Sorry, kámo, ale potrebujem kostičky. To asi zacenzurujem. Dobre, ďalší. Stop. Hneď prvé miesto a s klaunom neviem. Či by som mal ísť. Jak tam nastúpim? OK. Tu ďalší hitchhiker. Tak to bude tá obluda znova, tak... Čo nabúra? What are you... Ty vole! Rýchlo utekať. Rýchlo uvidíme manévry. Na to asi bude trvať toto. Aha, prebije sa. Tak. Ja. Ona zabírala. Tak. Tak. Ja mám viacej života. Toto. Yes. Počkaj, robota kostí. Dobre, si zaberem. Čus, kámo. Nie, tam ja nechcem ísť. Ale čo tu máme? By som potreboval náboje. Dohýlujem sa. What the fuck? No tak, ja vonku nejdem. Nie, zmrzlina! Zmrzlinu. Som sa zmrzlinu. Čo sa to je? Prečo sa to tak zadymilo? Dodávka free candies, že by? OK, dobre. Ja idem radšej na ňu. OK, môžeme ísť, kámo. Môžem ťa zabiť? Nie, nemôžem, škoda. Aha, ty vole! Ty vole, zase tento tu. Rýchlo lepiaca páska. Čo tu máme v automa? Bloxikola. Rýchlo. Čo som... Oné. Interact. Amo, let's go. Počkej, kde mám zbraň? Ja sa trochu obávam. Či tu teraz na mňa niečo vybachne. Tu vyzerá, že je nejaký dom. Bloxikola. Vyzerá, že toto už drží nejaký ten pátek. Čo toto? Čo je toto? To si môžem zobrať? OK. Ty vole, vyskúšam to na Mílvalovi, sorry Míl. Ty vole, kto to tam zarazil? OK. Tak kto mi zastaví? Asi nikto, že? Nie, ja sa na to vykašľam. Ja sa na to vykašľam, ty vole. Poď si sem. OK, tak ja si ideme späť do väzenia, do hřití tam. Prosím, že mi zostanú tie veci. Aspoň, že počkaj to, kde som to sa vedel inde. Lockpicky. Máme rád lockpicky, boom. Ty vole, tam nejaké moderné auto, tým som chcel ísť. Ale...
Čo to je? Ty vole. Čus, kámo. Nie. Čo? Teraz... Nie, som nechcel. Kde ten poliš? Ty vole. Kukuk. Kukuk. Čo budem teraz robiť? Lebo on tam stojí za rohom. Dobre. Tak. Tak. Aldo, poržití. Čakaj, tu si dám senka. Ale no tak už. A doskáme. A ideme rýchlo preč, rýchlo. Bum. Speedy. Rýchlo preč. Ty vole! Čo to tam je? Stop, stop, stop. Stop. Áno, lambom chcem ísť. Dobre, poď. Čus. To je rýchlosť. Tak kam ideme teraz? To je všetko? Kámo, nemyslíš vážne? Tu mám zase upgradey. Toto by som... 50 bones potrebujem. Skúsim ich zabiť tamto, aj keď neviem, či je to dobrý. Nápad. What the fuck? Koza? Koza, si v pohode, môžem na teba skočiť? Tam ja nejdem. Tam ja nejdem, aj síce tam idem, ale... Kaučumti, čo tam je? Dobre, čus, čus. Ja si zoberiem svoju pneumatikovú zbraň a ideme preč. Čo je mus? Skúsim ju zabiť. Ty vole, ty vole, ty vole! Ty vole, ty vole! Dožri ti! Dožri ti tam! Uhni. Dobre. Potreboval by som ešte 2 kosti. Nie je tu niečo, potreboval by som nejaké kostičky. Tuto rovno. Ešte jednu. Jednu jedinú kostičku, potreboval by som si upgradeoval túto palicu. No a už po mne strieľajú. GG's. Som cooked. Čo je toto? Rýchlo preč, preč. Upgrade toto. Upgrade. Zmrzenia! OK. Už to môžem konečne upgradeovať. Už to asi je upgradeované. Stop. Dobre, kámo. Môžeme ísť. To je pohoda. Takto ísť. Ale nezabudnite toto video podporiť veľkým lajčiskom a odberom, aby som pokračoval v takejto tvorbe. OK. Čo sa tu deje? No poď si sem. To si robí srandu.
Vysej rovno. Ty vole, ja som kuk. Áno, poď. Áno, ešte trošku. Poď, ešte, poď. Yes! Ty vole, koľko kostí, fúha. Dobre, ideme pokračovať v ceste. Tam by som potreboval nejaké hýry. Auto, stop! Dobre. OK, môžeme ísť. A Volkswagen. Ty vole, čo to je? Chcípni, ty vole, týpku. Dúfam, že toto video nedostane žltý dolár. Čo toto má? Dá si nejaké moderné. Väzenie. Nič tu nie je, GG. Čo je hore do počítač? Let's go! Let's go. Nejaká sauna. Zmrzlina, už chcem konečne zmrzlina. Yes! Zmrzlina. Sice zmrzlina. A ideme. Hradím po tamto. Ty vole, stop! Jau, ty vole, kretén! Dobre. Vyzerá, že sme asi v meste. By som potreboval tú zbraň, ale akože... Ty vole. Ty vole, tak už akože sú kripli všetci. Dobre. Môžem si to ešte upgradeovať. Kámo, ja si to chcem upgradeovať. Ja. Takže ideme pešo pekne. Takže táto výprava bola v midu. To znamená, že dúfam, že ďalší deň to bude v pohode. Lambo. Dobre, ideme. Počkaj, prečo to je policajt? Tak ideme ďalej. Uvidíme, kam sa až dostaneme. Žiadne také. Zoberieme ťa. Ale už do prdele. Áno, Dobre. Asi ďalšie upgrade, že... Ďalšie Lambo, Dobre, môžeme ísť. Jau! Ale už došli ti tam. Dobre. Ideme ďalej. Čo to je? Ty vole. Dobre. Ja si myslím, že toto video môžeme kľudne ukončiť. Tak to je asi všetko. Tak dúfam, že ste si ho užili a uvidíme sa na budúce. Tak čus!